Demo!
špinu a odpad v spoločnosti zbiera. Správne. Moje sympatie. Som kandidát na superstar. Ty? Samozrejme, ja sám. Nik nevie, nik si nepamätá, kto takú súťaž v pekle vyhlásil. Najhoršie tvory pekelného sveta o prestíž budú zápasiť. V finále klebetník a ja. Synonymá nosu. Predstavenie hodné pekelného ohňa. Jazyky dasia. Zločiny sa píšia. Až Lucifer má z toho depresívny stav. Moja cena je oveľa vyššia. Slovom zabijem hlavy stádu kráv. A diabla prekonám s ochranou zákona. Zábrany nemám nikdy, nezaváham. Jeho ľudská zloba zďaleka zasiahne človeka. Napáchl množstvo škôd. Klebetník má prémiový bod. Lucifer mu skladá do rúk pohár zlatý. Povedme my sa naša láty. Ty, ktorý si hnusným klebetníkom, ktorý si nedáš pozor na reči, máš ďaka všetkým pekelníkom slávu a prospech najväčší. Zabudni na nás! Aj na naše činy. Daj pokoj svojej pamäti, nech tvoje pozornosti neuniknú iní a zabudnutie nech ťa osvietí. Vážení návštevníci, prehliadka nového Bajkova končí. Poučenie! Nebude, sami si domyslíte. Myslím, myslím, myslím.
Ja som to počul ešte.